Ani svoj starý mobil, ani svoj ešte starší mobil som nepokladal za morálne zastaraný či technologicky nedostatočný pre naplňanie mojich životných potrieb. To, čo vo mne definitívne spustilo kroky k zakúpeniu nového telefónu, bola desivá skúsenosť strachu, že ja sám sa stávam obsoletným deduškom, prepadajúcim panike pri neschopnosti pohybovať sa v smartfóne s klasickým hladkacím interfejsom. Jedna z prvých vecí, ktorú mi nový telefón ponúkol nastaviť, bol spôsob uzamknutia obrazovky. Hneď som sa pustil do počítania počtu možností, ako daný typ uzamknutia zvoliť. PIN na takomto novom mobile môže byť na rozdiel od kreditky až 16 miestny. Pre každú cifru mám 10 možností od 0 po 9. Celkovo teda existuje 10 biliard použiteľných PIN kódov. 9 z 10 šťastných nálezcov zabudnutého mobilu však odporúčajú z tohto nepreberného množstva dostupných pinov vybrať si jedného z nasledujúcich favoritov. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 1 alebo 0, 0, 0, 0. Pred pár rokmi sa na Data Genetics objavil článok, podľa ktorého tvorí táto trojica až 20% všetkých PIN kódov. Heslá sa tiež dajú nastaviť až do dĺžky 16 znakov a môžu obsahovať všemožné znaky. Celkové množstvo takýchto hesiel sa počíta v kvintiliónoch. Najväčší estetický zážitok a zrejme aj najmenšiu záťaž pre pamäť však človeku poskytuje možnosť zamknúť si displej mobilu patternom alebo vzorom. Po krátkom experimentovaní som si zvolil takýto vzor. Aha. Dobre, čo? Do keľu, teraz si to budem musieť zmeniť. No, každopádne, hlavná otázka dnešného dňa. Koľko patternov na screenlocku existuje? Pre pani Sibilu Myslovičovú a ostatných milovníkov slovenčiny, koľko máme pri uzamykaní displeja telefónu vzorom možností pre voľbu vzoru? Len doplním, že vzor musí obsahovať aspoň 4 a maximálne 9 vrcholov mriežky. Žiaden bod sa nedá napojiť viackrát a keď spájate body v protiľahlých rohoch, napojí sa do vzoru aj bod medzi nimi, ak však už nie je vo vzore napojený. Skúste to naozaj spočítať. Nie je to až také ľahké, ako by sa to mohlo na prvý pohľad zdať. O pár dní zverejním riešenie. Tak a to je už na dnes všetko. Nech sa vám príjemne počíta a ako vždy, tešte sa Ako sa to zdvíha? Keľu, ako sa toto zdvíha?